doľava. Je tu medveď. Ahoj, ja som Alex, kúpec Felicie. Dúfam, že si ju ešte nepredal XDDD. Ladies and gentlemen, we got him. Five minutes later. Mohol, ty kokos. Cílik, maj sa. Fajnovo sa tu spalo. Som sa vyjel na boke. Zasral, že si vie. Ja, je to zelený. Alebo tam som ešte len už to nie je také večer, že ja som taký dosť, že by som chcel, že keď to je nejaká značka, viete, že to ČZky potom zjavaní mali, ona je akože aj moc. Je to aj horské kosačky, aj multikáry. Voláme, že besováci. Áno, všetko svoje. To je život, si variť obed na streche.
kokos. Je naprataný jak hovado. Ten kufor ani nebudem otvárať. A bordel jak sviňa. Walking simulátor. Kráčame skoro 2 km k autu. Lebo sme boli v Telgarte, teda ideme teraz do Telgartu. Boli sme na tom viadukte a ešte pri tejto studni. A tu sme šli cez túto horu. Tu sa nám nechce, tak ideme pešo. Taký kostolík svätého, ne? Drážovci asi, no kostolík svätého Michala. V 17. storočí kosili takýmito kombajnami. Chápete to? V 17. storočí. Víš, aj generátor tu majú. Aftertaste. Tu budeme spať. Tu. Kámo, ja si musím vyplniť ten 12 válec. Ubytovanie je 11:10, nocovňa, dali sme za to Myland, boli sme v kempe, tam sme za 50 €, tuto sme zaplatili koľko? 0,0. To je strašne veľa. A budeme spať tu. Jaký parádny priestor. Tu máme aj samolepku. Parádna. Aj. Bože. No to je jedno. Tak ideme si tam nahádzať veci a ideme grilovať. V peci. Dnešná noc. V údolí smrti. Možno. Teda určite musíme prežiť. Je tu medveď. Je Felda. Jajčí Vlado nemá, že? Míša nemá, sa mi zdá. Na to, že tu je strašne pekne, tak tu je aj pekná zima. Normálne mám 2 mikiny, som nabalený jak cibula. Strašne pekne to tu vyzerá. Sa mi to tu ľúbi.
No, Mišo odchádza. Že odchádzaš. No, je to smutné. Nevadí. Tento príbeh je smutný, napísal som život. Tento príbeh je smutný, napísal sám život. Kávu. Čo mi to pomôže? Nevím, že šuchneš len tento bok. Počkaj, z ten ostrov, či to sme na ňom? Či Hej, sme na ňom, hen tam vzadu sa končí. Poď. Dobre, pohoda. Idem hore. Poď, môžeš.